let's go, ako môžete vidieť. Mám tu Legendary Egg. Samozrejme musel som zagambiť trošku. Ale tie gemy to bolo dosť lacné akože. Takže Legendary. No, ešte koľkokrát to musím. Okay. Damn, skin. Oh, to je tento super Pink Brox Pink. To bola aj Brautolko, tuším. Let's go. Player ikona. OK, tak ďalšie vaje. No, mutácia na koho? Ježiši, na túto. Ale s tom celkom dohrám. Epic, mythic. Legendary. Kamo, druhý legendary. Super. Nejaký skin. Let's go. A ešte toto k nemu. OK. Ďalšie vajo. Super, epic. A mutácia, OK. Epic som ešte nemal. Mutácia na Groma, to som počul, že to je dobré. Super, epic. Mythic, OK, to sme nemali. A skin na baza. Ale ja už mám skin na bazu. Tých z Brawl Passu. Super. A mutácia. OK. Mutation na Bonnie. OK. A to je všetko. Dobre. Máme 3 mutácie. No ja mám vlastne 4, toto na Bell. To sme dostali na Groma, áno. Mutáciu. Na Bonnie a na Meg. A ešte na baza skin, ale nemáme tieto free. Určite. To zase bude nejaký bug. No dobre. Z tohto openingu by to bolo všetko. No a ďalšieho videa. Čau.